To čo je? To neskúša na mňa. Seems like it's coming... Oh shit. No. A už to nejde. Oh, come on, damn it. Dobre, zaklope. Ty hajzel. Hello? Polnočný autobus. Táto hra by mala tiež taká nie extra dlhá, ale že vraj je kvalitná. Je zaujímavá. Som zvedavý, že čo. Túto hru som našiel na stránke ako indie hru. Takže som zvedavý. Volá sa to The Midnight Bus. O tejto hre neviem absolútne nič. Iba, že to je niečo s autobusom. Takže asi prídeme na to sami. Všetko apply, back, new game, let's go. Tak poďte sa imerznúť do tohto zážitku. 12 hodín ráno. Sakra. Som zničený a som po dvojitej smene. Všetko, čo chcem, je skočiť do postele, keď sa dostanem domov. Tak nastúpim na polnočný autobus. Vodič išiel nejakou proste dedinskou cestou a už si myslím, že to bude dlhá cesta. Čiže hlavná cesta je celá zasnežená. Tak dúfame, že tento Jalopy doesn't blow up, že nevybuchne. To. Cítim sa extrémne unavene v tomto momente. A zývame. Pravdepodobne sa zaspali v tom autobuse. V tom autobuse prešla hodina a pol, 1:33. Čo sa stalo, sakra? Kde sú akože všetci? Haló, je tam niekto? Uf. Počkaj, F-ko? Fú, zázrak. Proste už len to je rozbitý odpad. Morzovka. Viete, čo to znamená? Preložte to. Vyzerá, že to nefunguje. No nič. No tak asi to zaverieme a čakáme do rána, nie? Či je taká strašná zima, že zamrzneme? Však svetla svietia. Ja nie som si istý, že či ideme. Nie, sme buchnutí, narazení. Žestý pečer, preložené SK dubbing by Lukas. Dobre, zamknuté. A tak ideme druhou stranou teda. Ideme von, či tam niekde je vodič. To ovládanie je extrémne divné, ok? Ja to neviem ovládať. Čo bol za zvuk a kde to je? To tamto malé? Čo tam vrieskalo? Počkej, my sme zaspali v autobuse proste. Chcelo by to nejakú co-op hororu? Ja nemám problém. Akože mohlo by to byť nebezpečné. Tak tam nejdem, nie? Tak si do autobusu láhnuť späť. Však prečo by niekto behal von? Zavreme. Dada, nerob mi toto. Jak som sa zlákol. Normálne to začne... Kde som sa krášak v autobuse, kde si nastúpil, keď si išiel z roboty. Naposledy, čo som hral hororu, som to musel vypnúť, že ma skoro jedlo, som mal tlak cez 170. Počúvaj ma, táto predošlá hra mi robila také tlaky, ja som sa zlakol z všetkého. Takže teraz zistíme, čo sa vlastne deje. Nie? Nezistíme. Ja to chcem
Odštartovať a odísť. Tam je nejaký... Čo tam je? Luke? Volmore. Yes. Sa mi zdá, že to hovorí Volmore City. Volmore City? Dobre však, Volmore City. To sme si tu akože sadli a čakáme, či čo? To je šéf. No, čo teraz? Akože, could be dangerous. No, vrgieskalo to tam? Kto mu bude meniť plienky non-stop? No kvôli mu, čo ja viem. Mamka. Alebo tvoj... To čo je? To neskúša na mňa. Ako vyzerá ten týpek? Hello? Open up. I'm freezing my nuts off. Mi mrznú gulky. Kamoško, akože vyplašil si ma, kto si? Že keď som vyšiel von, tam nebola ani duša. Does it matter? Open up and we'll talk inside. Záleží na to, pustím od dnu a porozprávame sa. Si bus driver? Si vodič autobusu? Tit, tit. Čo tu chceš? Čo nevidíš? Sme zaseknutí a niečo nefunguje s rádiom, hľadal som pomoc. Kde sú ostatní? Čo to všetky za otázky? Pustíš ma dnu? No, pustím. Nothing to do. Čo? Čo pustí, nie? I don't want to go out. Kamošku. Normálne, však tam je človek. Seems like it's coming... Oh shit. To bol bus driver. Oh shit. Toto neviem, či bol bus driver. Videl si, čo to spravilo? To bol nejaký ghoul. Že to musí strašne byť unavený, keď toto vidím. Ešte aj mrzne. OK, čo teraz? Čo spravíme, chat? Hej. Áno, počujem, poď sem. A my nemôžeme robiť veľké zvuky, však nás to počuje. Si jediný na ceste a ide snehová búrka. Podľa mňa chce ti ho dať do čokodierky? No to neviem, či ma takýto znásilňovač príde. Pohni si. Chceme zavrieť stanicu. Počujete ma? Kto si a kde je George? Čo sa stalo? A kde je George? Nejaká vec? Kamoško, ja neviem. Mám pocit, že som zaspal a keď som sa zobudil, táto jalopy, nejak tento bus bol narazený. A vodič chýbal. To nedá zmysel. To by nenechal len tak, George, to bol jeho starý bus. Si sám? Žiadny ostatný? Áno, som sám. Čo to myslí, ako je, čo myslíš? Braška, neviem. Niečo tu proste ma stalkuje. Ešte raz. Outlast Trails. Nemáš? Nemám. A to som ani nehral. To by som sa zahral. Help me out, please. Kľud, Braško. Situácia ti proste zahmlila mozog. Vieš mi presne povedať, kde si? Vidíš niečo, čo vieš recogniznúť?
Je tu stará cedula a píše Walmart City. Walmart City? Čo tam sakra robíš? Tiež by som to chcel vedieť. OK, mám to, skúsim ti zohľadať nejakú pomoc. A už to nejde. Oh, come on, damn it. Dobre, zaklope. Ty hajzel. OK, kamoško. George, asi si nedal lieky, bráško. Čo s tebou teraz? Georgino, kľud. Veď to je iba starý autobus. Tu je. Giorgio. Mrznú ti vajíčka, čo? Ja viem, akože to nevadí. To iba chvíľu bude boleť. Potom si zvykneš. To je basically Outhouse, ale kop. Kde máš questy, každú mapu. Dada ma nebude strašiť teraz. Čo si tu mám teraz? Mi tu bude hučať, že mu mrznú vajca. Hello? Ja sa neviem pohnúť. Počujem kroky. Je to preč? Je tá vec preč? No, sme v snežnej búrke a Georgino si nedal lieky. Čo teraz? Nerob, bráško, mi tu zazvuky. Kto si sakra a prečo na mňa rozprávaš? Ako mám vedieť, že si akože v pohode? Si povedal, že rádio nefunguje a ja som s niekým teraz sa porozprával. Potrebujem, aby si ma pustil dovnútra a zistíme, že či opravíme túto vec starú. A môžeme ísť odtiaľto. If you could have done it before, why did you leave? Ak si to vedel spraviť predtým, prečo si odišiel? Ja som sa snažil nájsť pomoc. Môže otvoriť? Dobre. Otvorím? Nie, neotvorím. Opýtam sa na meno. Ty si vodič? Že to je scammer. Čo povedal v rádiu, chalan? Aké to je meno? Že nemá za čas. Ty kokot. Čo robíš? Čo je akože, čo s ním je? Ja mu nebudem veriť. Na chvíľku sa tváril, že je v pohode. Mu ešte látky zafungovali. Overwhelmed. Je toho na mňa veľa. A som v strese. Idem si sadnúť a čakať. Že toto tu vyzerá ako v hororovej hre, čo si? Čo tam dá kraftí v kitchen? Čo robíš? Ty psychoš? Giorgio? What the hell? I can move? Nie! Zostaň! Giorgio! Nerob! Braško, počuješ ma? Haló, končím. To bola proste len normálne nočná mora. Ale to vyzeralo úplne realisticky, čo si zle. Počkaj, on nás volal. Počujeme? Počuješ ma? Braško? Áno, počúvam. Ukloni sa, pomoc na ceste. Fú, that's lobbed off. Ďakujem. Je tam ďalší vodič. Že je tam strašne silný vietor. Takže he'll walk to get to you as close as he can. Takže on ide za mnou. Takže budem musieť ísť kráčať k nemu čo najbližšie. Takže on bude blikať. Kamoško, to ja musím ísť von teraz? Po tomto, čo som práve zažil, musím ísť von a hľadať blikajúce svetlo.
A mám vonku Georgia. Georgia, ktorý proste nemá tabletky. A je trošku nervózny z toho, má nejaký absťak. Ako by sme mohlo čakať? Čo ja viem? Som počul motorovku? Nie, to máš len hlave, Braško. Je toto... Ja sa zblázním. To je zblázniť. Kde je ten signál? A? Tam je. A povedal, že bude blikať. Chat? Mám ísť von? Mám ísť von? Nechcem ísť von. Dobre, však tam je typeček. Asi ho mám zbadať, nie? Počkajte, tu sa nezlakneme tohto. To musí ísť pomoc. Mal by som ísť k dverám. Som pri dverách. To sú zaseknuté. A tieto... Poďni si. Dobre, nefunguje to. On by tu mal byť, nie? Ideme von? Ideme von? Ale hej. Je blízko. Nič nevidím. Rip. Bol to bait? Nie. Nie, nejdeme von. OK. Dobre, nejdeme von. My čakáme na blikajúce a nie na svetielko. Aha. To bol reálne bait? Dokoľkej si dnes spal? Do 8. Čo sa deje? Nie, ono to zabilo. Nerob! Nemohol to zabiť. Že ho to zašlalo, kamoško. Akože Giorgio je crazy, to by som nepovedal. Koľko hodín? Typek si mastíme... Mesko. Dobre. Takže hovorí, že mesko nechutí dobre. Že by si dal radšej nás. Akože Giorgiovi zajebalo. Čo som to urobil? To je moja chyba. Lebo som coward. Som zbabelec. Zobrem tu? Fakt? To podľa nás bejtila iba. Tá entita. Hey, do you copy? We have received your call for help. We are coming. Dávaj, poď. Hello, help. Zavolajte políciu! Políciu! Akože je to reálne, alebo... Čo akože hrá so mnou mysel. Ale som to počul. Ja už neviem čomu veriť. Je to pravda? Dúfam, že im to nebude trvať. Ja nechcem byť niekoho večera. Pristaň, no proste tým, že tu budem behať, tak nepôjde čas rýchlejšie. No, tak si ma laškať, akože sme asi... Potrebujem si oddychnúť. Zbabelec alebo nie, stále žijem. Nekonečná noc. 3 hodiny ráno. Fú, som tak unavený. Akože stále? Ale to už by malo svítať pomaličky. To 2 hodiny tam hádam nevydržalo bežať. A, pomoc konečne prišla. Hey, stop right there. Shit, čo?
We're the forest rangers. Got a call for help. Are you Hank? Kto je Hank? What do you mean? Hold up. Hands where I can see them. Ajajaj. Čo myslíš? Zdvihni ruky, tak aby som ich videl. Počúvajte ma, my musíme ísť. Take the lead quick. Need backup. Matt, poď sa pozrieť. Don't Potrebujem move. pomoc. Nehyb sa? I don't see anything. Niečo tu behá. Ja nič nevidím. Damn. To vyskočilo What the dačo. fuck? Čo to Oh my kurva? God. Oh môj bože. Hovoril som ti. Sme v riti. Oh shit. Takže koniec? Prežili sme? Neprežili sme? To za každým máme všetci mŕtvi? Počujem teba v jednom sluchátku. Buď ho ťahám preč, alebo ma postrelil. Alebo zahryzol do ňoho, alebo niečo. A čo je? To je všetko? Akože čo? Čo sa stalo? Ja chcem vysvetlenia. Čo si myslíte? To bol koniec. Hotovo. GG.